Dnes ideme previesť tieto krávky z tohto miesta. Totálna púšť, už tu nič nerastie, pozrite sa. Všetko vypasené. Sem, pozrite sa, aká krásna mláza. 40 hektárov takéhoto niečoho. To je nádhera, uvidíme, ako budú reagovať. Toto je naše zimovisko, miesto zimoviska. Kedy sú tu vlastne celú zimu a pridružená takáto lúka okolo 1,5 hektára. A idú na miesto oveľa lepšie. Úplne parádna tráva. Pred 2 týždňami pokosené. Takže uvidíte, ako to dopadne. To premiestnenie, máme na to taký špeciálny vozík. Potrebujeme premiestniť do vozíka. A nejaké 3 km previesť na pastvu. Esterka, rozťahni ruky takto. Takto a ideme. Pozri. Vidíš, ako idú samé? Takže vy niečo mienite, ale krávy majú vlastný rozum. Samozrejme, vedú sa šéfka, čo je tam vzadu, sa rozhodla, že to nepôjde tak ľahko, tak potrebuje sa rozbehnúť na svoj cieľ, ak si uteká. Ona vie, že to je dôležité sa troška ako prebehnúť pred prevozom. Musí byť. Á, len si pobehajte. Treba si pobehať. Taká dobrá rozcvička padne vždycky vhod, však. Máme dneska nedeľu, to máme ako prechádzku, však Esty. Áno. Vyzerá, že pôjdu asi takto dookola je ohrada, tak pekne popri ohrade ich budeme hnať. Poďme hore! Poďme hore! Hore, hore! Hore, hore! Poďte sa pár! Poďme sa pár! Ale chytro! Ale díky! Tieto krávky sú telné, musíme ich vyhnať von. Na pašu. Takže toto miesto potrebujeme mať čisté. No, na pašu, Esty, na pašu. Dobre, to sa vyzerá, že podarilo. To pláva! A ti počúvaj. Jalovička. Jalovička. A ona má aj také, čo dojí mliečko. No. Dobre, poď doľava, vytoč. Ja to vidíš odtiaľ. Vyrovnaj. Pozri si, zostaň tu. Esterka? Kde je ona? Aj hen tu musíme dať tam. Fúha, troška treba stočiť doprava, pozri, je to vo vzduchu. No, dobre, stojte, stojte. Nechoď, Esterka. Počkaj tam. Nedrž sa a ide Esterky potiahnuť. Tak. A mohol byť aj troška vpred. Troška vpredu, no. Dobre, to sme mali potiaľom, tak keď ukážeš. To je Vlado, treba asi. Či chytíte to? Ešte? Dobre. Á, dobre. Prifaríte to tam? Fú, a tu na nám plachtu roztrhlo. Čo? Je? Idem tu na tom foliovníku, aha. Na tom veľkom? Na tomto malom. Skús zavrieť. Hýbaj za nima. Poď. Kláč ich. Poď. Poďme hore. Poďte. No poďme. No poď. Poďme hore. Tak, poďme hore. Aj ty za ňou. Hýbaj. Poďme hore.
Poďme hore. Tu máme aj dosť. Čo? Dobre, ale 3, nie? Veď hej, no ale Poďme. A teliatka. Poďme hore, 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 hore. Hýbaj. sú už také teliatka. Čo väčšie teliatka. Aj ty poď. No hýbaj. Poďme hore. Hore. Hýbaj ďalej. No poďte. Poďte, dievčence. No podaj sa nejakú kmotra. No to dosť sme dali. Čo? Dosť sme ich tam dali. Ale ona sa tam musí podať. Dačku jedli. Veď mám. Počkaj. Vieš? By sa to nezlomili. Ale. To má ísť až tam. No. Ó, veď, ale toto je taká vysoká, či čo? Kde ďalej? Tak, no. Musia len upratať. Hej. Počkaj, počkaj. Poď ešte dopredu trocha. Neviem, či tá elektrika už ide, lebo Dúfam, že tam tá sa mi zdá. brána je. Sme ani nepozreli, či hej. Ja neviem. Mali by sme tam asi prebehnúť. Ja tiež neviem, či tam je tá brána. Ja som mu dal? Dal si dneska? Aha, nie dneska. Poď otvoriť. Včera či kedy sa? No tak to tam bude. Poďme ich vypustiť. Počkaj. No poďte von. To tu není dobré. Poď. Poď aj ty von. Poď von, poď. Pekný. Väčšia. Kde má deko? Čo? Pozerať, kde má telo. Tu máš čo? Tu máš deravu? Si deravu? Vetranie. Ideš to tam pozrieť?